Hľadáte cvičenie na rozhýbanie bedrového kĺbu? Ahojte, moje meno je Matej, som fyzioterapeut a dnes si ukážeme jednu z možností, ako rozcvičiť bedrový kĺb. Klakni si na zem tak, že budeš mať koleno pod bedrovým kĺbom a druhú nohu pokrč a daj dopredu. Pomaly sa navažuj dopredu do maximálneho možného rozsahu v bedrovom kĺbe. V koncovej pozícii vydrž 1 až 2 sekundy a potom sa pomaly vráť do východiskovej pozície. Keď chceš, môžeš urobiť variantu s vyloženou nohou. Vylož si koleno na box alebo stoličku a znova sa navažuj dopredu do maximálneho možného rozsahu a potom sa pomaly vráť späť. Cvičenie zopakuj 10 až 15 krát. Toto je jedno z mnohých cvičení na zvýšenie rozsahu v bedrovom kĺbe. Existujú aj ďalšie cvičenia, ktoré vám ukážem na budúce. A ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, koment alebo odber a vidíme sa pri ďalšom cvičení.